basketbal a poviem pravdu, ak poviem, že už to nie je aktívny hráč. Zdenka, čo by si sa chcela opýtať? Že či to nie je aktívny hráč už? Túto otázku som nečakal. Nie je to aktívny hráč. Nie je to pán Kropilák? Dobre ideš, perfektne. Stano Kropilák. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.